Sú ovocia, ktoré milujeme celý život od detstva až do dospelosti. Sú ovocia, ktorým prídeme na chuť neskôr, alebo nám prestanú chutiť po čase. Ale banán, ten miluje asi najviac ľudí na svete. Banány sú také zvláštne, pretože oni rastú na tom strome takto smerom hore. A jeden dospelý banánovník vyprodukuje 30 až 60 kg banánov. Banány pochádzajú z Blízkeho východu, ale rozšírili sa do celého sveta a myslím si, že naozaj dnes asi každý takmer má rád banán a dá si ho každý deň a robí dobre. Ja si vždy ráno urobím taký ovocný mix, dám si tam aj jablko, aj banán, ak mám ďatle alebo čerstvé figy, tak aj tie. Musím sa priznať, ja nemám rada sušené ovocie, pretože vlastne to sušené ovocie neobsahuje vodu, stráca sa tam vláknina, naopak pribúda cukor. A tak je to aj s banánmi. A možno viete, možno nie, banány naozaj je veľmi veľa druhov, existujú fialové banány, dokonca modré banány, sú banány menšie, väčšie, hrubšie, kratšie. Naozaj, ja som to videla aj na Sri Lanke, aké množstvo banánov tam predávajú. Ale poďme k tomu, prečo sú také obľúbené a prečo sú dokonca aj veľmi zdravé. Pretože banán obsahuje vodu a cukry, ale obsahuje aj vlákninu a niektoré vitamíny. Asi najdôležitejší vitamín, ktorý obsahuje banán, je draslík. A draslík, ako som už veľakrát hovorila, je dôležitý pre naše srdce a na znižovanie tlaku. On je dôležitý v každom svale, pretože vlastne to napätie, aby svaly fungovali, vzniká, keď sa vymieňajú jóny sodíka a draslíka z bunky do bunky, z bunky do bunky. A tam vlastne vzniká ten elektrický výboj. A preto draslík je extrémne dôležitý pre svaly, pre srdcový sval a na znižovanie tlaku. Druhá vec, ktorá je dôležitá v tom banáne, je vláknina. A tá vláknina, to sú dve zložky. Pektín, on je dôležitý pre prevenciu rakoviny hrubého čreva a druhá vláknina, tá je dôležitá na to, že vlastne ona vyživuje baktérie v našom hrubom čreve. A práve keď zjete taký ten zelenší banán, on obsahuje ďaleko menej cukru ako zrelý žltý alebo taký až do hneda banán. Hnedý banán úplne by ste nemali jesť. Ale keď je dobre zrelý banán, ten práve stráca tú vlákninu a pribúda tam, stúpa množstvo cukru. Takže taký zelenší banán je istým spôsobom zdravší a hlavne pre diabetikov a ľudí, ktorí potrebujú podporiť dobrú črevnú flóru. Taký klasický žltý banán, zrelší, ten jeme bežne raňajky, do smutíčok. Ak ste športovci, práve ste dobehli z fitka a potrebujete si niečo dať, draslík je úplne úžasný, teda banán, lebo obsahuje draslík, magnézium, meď a tie sú dôležité pre športovcov, pre svaly. Takže ak sú krče svalové, banán je vhodné ovocie ako prevencia alebo liečba tých krčov. Každý banán je pomerne kalorický. Jeden banán má od tých 100 do 110 kalórií. Ono samozrejme závisí od zrelosti, ale zhruba je to tak. Obsahuje tiež teda draslík, železo, dôležité pre ľudí, ktorí trpia anémiou. Obsahuje vitamíny B6 a B9. Prečo sú dôležité? Pretože upokojujú. Oni sú fajn pre našu nervovú sústavu. V podstate tá B9 je dôležitá ako prevencia nekľudu, nervozity, úzkosti, nespavosti, ale aj prevencia depresie. Takže ak si banán dávate napríklad večer a nie ste diabetik, podotýkam, tak áno, môže vám pomôcť lepšie spať. Čo by sme si ešte mohli povedať o tom banáne? Obsahuje Ačko. Áno, aj vitamín A je dôležitý, respektíve on obsahuje karotenoidy, tie sa premieňajú v tele na Ačko, čo je dôležité okrem iného aj pre náš zrak. No, cholesterol znižuje. Áno, lebo práve tá vláknina naviaže LDL zlý cholesterol, takže aj pomáha v liečbe cholesterolu. Takže určite ho doporučujem ľuďom so srdcovo-cievnymi ochoreniami a s vysokým tlakom. Banány
sú v podstate rastlina, ktorá dneska z toho Blízkeho východu sa rozšírila všade do Ázie, do Afriky, Južnej Ameriky, pestujú sa kdekade, ale dokonca okrasné banánovníky už môžete vidieť aj u nás a vraj existujú také planty, také druhy, ktoré by mohli dozrievať a mať plody už aj u nás. Nikdy nedávajte banán do chladničky, nerobí mu to dobré. Takže banán má byť pri izbovej teplote, ale na takom mieste, aby nebol úplne že na slnku, skôr také trošku chladnejšie, ale nie chladnička, prosím. A nikdy ovocie a zeleninu nenechávajte v igelitových sáčikoch. Takže nezabudnite, banán každý deň.